na Ekma Larsona. Ešte to stihol Forsberg. Filip Forsberg predsa len otvára skóre. Mali hráčov pred ranou, v tomto prípade len jedného. Aj keď to netečoval. A teraz chýba vzadu, čo využívajú loptiši. A je vyrovnané. 1-1. Švédským Larssonom tak sa rozhodol pre strelu. Ako ľavák si to mal síce trošku ďalej na tú vzdialenejšiu tyčku. Ale vidíme, že dokázal prekvapiť brankára Nilssona. Zadný mantinel. Egholm krásne našiel Arvidssona. Ten vo vzduchu akrobaticky tečoval. Švédi vo vedení. Svoj gól až do tretieho zápasu, ale trafil to naozaj parádne. Tá Egholmová strela bola, letela vzduchom. Strela Zibaneja dá. Puk ešte stále v hre a to už sa nemohlo inak skončiť. Oliver Ekman Larsson sa teší. Áno, možno sa tam aj hneval, že Rosso sa to mohol už pískať. Každopádne stratil možno puk z dohľadu. Ale ten bol jednoznačne stále v hre. Nemal ho pod kontrolou. Teraz bol tam v kontakte s ním Nyquist. A aj myslím, že Rakel. Ale Nilsson predsa len ešte dáva šancu Lotyšom. Áno, táto strela trošku prekvapila Nilssona, aj keď išla spoza hráča, ale tá strela vôbec nebola razantná, skôr tak trošku zaplatila.